aký pocit majú matky, keď svoje deti opúšťajú. Kto z vás mi povie, prečo utekajú od svojich detí niekde v diaľ? Či myslia na to, že to malé zlato nebude poznať matkin cit? Či myslia na to, že to malé zlato nebude poznať matkin cit? Vracajú do svojho hniezda zas a zas. Tiež myslia na to, že to malé zlato nemôže zostať v hniezde samo. Tiež myslia na to, že to malé zlato nemôže zostať v hniezde samo. Prečo tie matky nechcú svoje dietky? Prečo ich od seba odvrhnú? Prečo tie matky nechcú svoje dietky? Prečo im lásku nedajú? Prečo im seba nedajú?